Švošov. Malá Liptovská obec, ležiaca len niekoľko kilometrov od Ružomberka. Na prvý pohľad pokojné miesto, kde sa ako keby čas zastavil a ľudia sa poznajú po mene. No práve tu, v srdci prírody, sa odohráva príbeh, ktorý by si mnohí s týmto prostredím nikdy nespojili. Syntetické drogy. Lacné, dostupné a smrtiace. V uliciach slovenských miest sa objavujú už roky. Dodnes sa presúvajú aj tam, kde by ste ich nečakali. Do malých obcí ako je Švošov. Tu sa droga nazývaná Bilce stala tichým zabijakom, ktorý si pomaly, ale isto berie svoju daň. Média túto drogu korenovali titulom Nočná mora a podľa výpovedí doslova mení ľudí na chodiace mŕtvoly. Bilce na prvý pohľad vyzerajú ako klasická marihuana, ale je jednoduché ich rozoznať kvôli typickému chemickému laboratórnemu pachu. Mnohí ľudia, ktorí videli iných padnúť na zem po užití bilcov, tvrdia, že ide ako o scénu zo zombie filmu. Droga doslova paralyzuje nervovú sústavu. Samotní užívatelia o sebe hovoria, že sa cítia ako v inom svete. Jeden z užívateľov drogy Hugo nám povedal, že zažíva stavy odohrávajúce sa v pekle. No, tak ako by som vlastne začal, no. Tak volám sa Hugo, mám 22 rokov. A vlastne boli sme banda, čo začínala s vídom. Časom sa víd stal ťažšie dostupným a do ulic prišli bilce. Začali sme ich riešiť a odvtedy to vlastne užívam prakticky až dodnes. Vlastne každý deň. Čo sa stavov týka, pre príklad, hral som na počítači LOLko a dal som si šlupka jedného zo sklenky a po pár minútach som sa ocitol v situácii ako grcia do umývadla. Stačí toho fakt úplne málo. Väčšinou jeden šluk zo sklenky. Raz som to úplne prehnal a myslel som si, že som zomrel. A skončil v pekle. Vytriezenie nastalo až vtedy, keď mi mamka otvorila dvere od izby a ja som na ňu zakričal, že mama, my budeme milionári. Samozrejme na druhý deň som sa hanbil ako pes. Celkový stav je taký intenzívny, že na tých bilcoch prestáva vnímať okolitý svet. Realita sa úplne vytráca. Kamaráti ma pravidelne nachádzajú na ulici dezorientovaného a pod vplyvom. Podľa mňa som tomu prepadol aj preto, že je to lacnejšie ako klasická marihuana alebo ganja a robí to oveľa intenzívnejší stav. Výhodou je, že keď má stop to ringle, tak nemusím nič riešiť, lebo zatiaľ to nevedia vystopovať. Rýchlo som sa dostal k zdroju a stal sa zo mňa dealer. Mám pravidelných zákazníkov, ktorí sú na tom závislí rovnako ako ja. Každý deň začínam dávkou a chcel by som sa vrátiť späť ku ganži, ale nie je to, lebo som sa stal závislý na tom stave z tých bilcov. Za posledný rok mali zdravotníci v okolí Liptova niekoľko výjazdov k predávkovaniam bilcami. Užívatelia sú väčšinou mladiství. Niektorí končia na psychiatrii, iní sa nikdy úplne nevrátia späť do reality. Mesto je toho plné. Jeden týpek po konzumácii tých bilcov zomrel a druhé dievča ostalo týždeň v kome. Aj v Švošove sa našli ľudia, ktorí nechceli len ticho sedieť. Skupina dobrovoľníkov vytvorila malú iniciatívu, poskytujú poradenstvo, distribúciu testov a pomoc rodinám závislých. Netreba vždy podnikať veľké kroky. Niekedy stačí, keď ich niekto len vypočuje. Systém sa k nim otočil chrbtom, tak my sa aspoň snažíme stať pri nich, keď padajú. Švošov nie je výnimkou. Je zrkadlom toho, čo sa deje aj v iných obciach na Slovensku. Bilce prenikajú tam, kde je nuda, trauma a nezamestnanosť. No kým existujú ľudia, ktorí veria zmenu, stále je nádej, že aj z tej najtemnejšej závislosti vedie cesta von. Pre televíziu FMK Ivan Malovca.